Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Ako ste si mohli už všimnúť, tak prvá vec je, že sa nachádzam vonku a druhá vec je, že vidíte moje tvár. No a o čo pôjde v tomto videu? V tomto videu uvidíte mojich 24 hodín vo Vysokých Tatrách. Prejdeme si našu izbu, uvidíte ma, ako sa lyžujem. Pôjdeme sa navečeriať a ďalšie takéto menšie blbostičky. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ak áno, nezabudnite zanechať like a ak na tomto videu bude 30 lajkov, tak natočím ďalší takýto špeciál. Bez ďalšieho zdržovania asi môžeme ísť rovno na video. Môj deň začal tým, že som sa zobudil asi okolo 7:30. Chvíľku som ešte v posteli kúkal YouTube videá na inšpiráciu a po chvíli som si spravil raňajky. Raňajky úplne jednoduché, taká klasika. Chlieb, karička, šunka a sír. Ku tomu som si spravil ešte teplý čaj, ktorý som si neskôr zobral aj na svah. Po raňajkách netreba zabudnúť na osobnú hygienu, trošku sa natrieť krémom, nech nemám omrzliny a môžeme ísť lyžovať. Takže momentálne sa nachádzam vonku, idem smerom na lyžiarske stredisko. Idem sa lyžovať a máme tu krásny výhľad. Fakt nádhera. Takže vidíme sa na lyžiarskom stredisku. Okolo 8:30 som šiel na autobus, ktorý ma odviezol až na lyžiarske stredisko, konkrétne na Park Snow Štrbské pleso. Tam som si dal veci do úschovne, obul lyžiarky a hurá na svah. No, takže momentálne sa nachádzam na lanovke smerom na Solisko. Doteraz bolo celkom pekné počasie, ale už sa zamračilo hore na Solisku, už sú tam oblaky a hmla. Ako si môžete všimnúť, hen tam hore idem, tam hore a tam sú oblaky, tam hore idem a tam je pekne slnečno, ale hen tam už sú oblaky a keď bude snežiť alebo pršať alebo niečo také hore, tak asi ani video nebude, pretože z nejakého dôvodu mi skápala GoPročka a nejde ani zapnúť. Vidíme sa to na vrchole. No, nachádzame sa na Solisku, ale fúči vietor jak hovado. Tunak v Tatrách máme celkovo 7 trás. Jedna je tunak vpredu, ktorou chodím stále. Druhá je tunak vedľa, ktorá vedie iba do polovice kopca. A odtiaľ potom vedie táto lanovka, čo tu vidíte. Potom keď zídeme trošku nižšie, tunak sme zišli trošku nižšie. Tunak napravo je tretia trasa, ktorou sa dá ísť. Potom keď zídeme ešte nižšie, tak si tunak naľavo si môžete všimnúť štvrtú trasu, ktorou sa dá ísť tunak. Potom keď pôjdeme ešte ďalej, tak tunak rovno, tak to je šiesta trasa, ktorou sa dá ísť. A neviem, či sa aj toto počíta ako trasa, ale tunak je vlastne 7. trasa. A potom toto je vlastne tá hlavná trasa, ktorou chodím stále. A teraz si idem dať čaj, lebo zima je jak hovado dneska. Takže celkovo tu je 7 trás. Crazy. Lyžoval som sa približne od 9:00 do 1:00. Chvíľku som si dal pauzu na menší obed, teda iba polievku, kde som si chvíľku oddychol. No, akurát som v reštaurácii a idem si dať niečo menšie na jedlo, nejakú polievku alebo niečo. Potom na večeru si dám niečo väčšie. Idem si teda naložiť. Dal som si fazolovú polievku, ale takú dobrú. No, poďme späť ku hlavnej téme. Nalial som si trošku teplého čaju a išiel som späť na svah, kde som sa lyžoval ešte asi 2 hoďky. Dokopy som nalyžoval okolo 80 km. Po náročnej lyžovačke som sa rozhodol, že sa pôjdem ešte prejsť na Štrbské pleso. Pomaly sa začalo stmievať, takže čas na večeru. Vybral som si reštauráciu u Lenky. Ale prečo práve tam? Majú tam veľký výber jedál za pomerne dobré ceny, veľké porcie, útulnú atmosféru a hlavne veľmi dobré jedlo. Akurát je 4:30, za chvíľku pôjdem na večeru. Uvidím, čo si ešte dám. Plánoval som si dať palacinky, ale nakoniec rozmýšľam, že si dám plnený rezeň. To ešte uvidím, ale to je nepodstatná informácia. No a o 5:00 sa vidíme na večeri. Po večeri som sa presunul späť na izbu, dal som si rýchlu sprchu a zaliezol do postele. Tam som ešte scrolloval Reelska alebo kúkal YouTube, vyčistil som si zuby a okolo 10:00 som šiel spať. Ak by ste chceli vidieť celú jazdu na lyžiach, dám full video nakoniec. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite zanechať like a odber. Lúči sa s vami Všetkomat a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.
got no brakes, nah, I ride that powder. Send it off a cliff, make these rookies cower. Ice in my veins, snow in my sight. Drop in from the peak, disappear in the white. Big R, big steez, yeah, fuck what they say. Double black diamonds and that shit all day. Hook that 9 off the lip, land clean, no bitch. While you pizza down slow like a scared ass kid. I'm riding switch through the trees, ducking new sweeties. Got my past clipped twice, still I do as I please.